by som ešte, Klaudia, aby som sa ťa teda spýtal, aby som ešte bol rád, keby si povedala pre možno holky, ktoré by chceli sa venovať, teda, alebo chcú fungovať ako TFP modelka. Čoho sa tak najviac vyvarovať? Alebo ako nejako sledovať tie znaky, alebo jak to povedať, také tie indície, že s týmto človekom by som asi nemala ísť fotiť. Dobre, indície sú, že nemá... Poďme úplne od začiatku. Že ťa niekto osloví cez Instagram. Osloví ma niekto cez Instagram, má uzatvorený profil. Neviem sa dostať najprv k jeho portfóliu predtým, ako odpíšem na tú správu, pretože ja si vždy najskôr pozriem portfólio, až potom odpisujem, či idem alebo neidem. Dobre, má uzamknutý profil, nemá tam hore ani žiaden odkaz na internetovú stránku, kde by som si mohla pozrieť portfólio, čo ja viem, nemá profilovku a tak ďalej. Potom teda, najmä tomu, že začne tá konverzácia, začne byť zvláštny v tom zmysle, že už od začiatku... Ty si ochotná aj v tomto štádiu ešte s ním komunikovať? Nie, ale tak nemôžem ukončiť túto otázku tu. Takže... Jasne, ale z tvojho pohľadu už toto je znak, že... To už končím. No. To už končím. To kľudne povedz a choď ďalej. Keď začnem s niekým komunikovať a ten človek začne byť zvláštny v tom zmysle, že od začiatku očakáva to, že budem napríklad vyzlečená nahá a hovorí o tom častokrát, že z toho vyplýva, že sa na to teší, dajme tomu. To je veľmi zvláštne. To je úplne uchylné, by som povedal. Raz som mala takú ponuku, teda, že sa ma spýtal, že koľko beriem za fotenie. Ja neberiem za fotenie nič. Ale keď sa ma to spýtal, tak som si povedal, že OK, tak mu tam trepnem čo je ven 30 eur zo srandy, že čo z toho vznikne. No a on teda povedal, že za tých 30 eur mám byť v spodnom prádle. No. A potom to zrazu zmenil na to, asi po týždni, čo sme si nepísali, to zmenil na to, že keď ale budeme fotiť vonku a ja sa nevyzlečiem, tak mi predsa nemusí platiť, nie? Takže typek mi chcel zaplatiť za to, že sa pred ním vyzlečiem. A teraz mi povedzte, že sú to... Tak za 30 eur. Ale nie, a teraz mi povedzte, že som nemal pravdu, keď som hovoril, že tí fotografovia, oni budú strašne nás nasratí teraz v tej skupine. Nemal si s tým pravdu. Že? Je to tak? Ja ti hovorím, že Robo by za 30 eur behal v trenkách do prčic každú hodinu. Každý deň. Aby som nepriplatený súkromne, to je iné, hej, však sa poznáme, okej? Čižko. Nie, ako Klaudia má, toto úplne ťa chápem. Ako rozumiem tomu úplne. A ja len taký malý dodatok, lebo ja zase zabudnem, lebo som retardovaný. Názov som to zabudol. Chápete to? Až tak rýchlo? No. Dobre. Ja to hovor ďalej. Mne sa to vráti. No tak určite, keď má málo sledovateľov, nesleduje ho nikto, koho poznám. Nikto, žiaden fotograf, koho poznám, nikto, hej, vôbec. Nemáme nikoho spoločného v tomto, to je zvláštne už pre mňa, pretože sledujem všetkých fotografov, ktorí sa mi nejako páčia, alebo tak teda väčšinu. A je už dosť zvláštne teda, keď začne tá konverzácia, že má nejaký problém sa dohodnúť, neodpisuje, je ťažko sa s ním dohodnúť buď na dátume alebo na niečom, že z toho už začne vyplývať, že zrazu už nemá záujem. Ja sa ospravedlňujem, ale toto je napríklad s týmto mám ja napríklad problém, hej. Že ja dosť často tým, že ja sa živím fotením a ja mám niekedy problém vtesnať TFP medzi platené zákazky. To je pochopiteľné. Tak ja len k tomu, vieš, aby sme neboli úplne takí, že vieš, tak len dovysvetlím, že ako niekedy toto nemusí byť akože úplne problém, ale to sa týka ľudí, ktorí sa živia tou fotkou, hej. Že proste my niekedy máme problém, ako fakt, že niekedy ten dátum musíme posunúť, hej. Niekto zabudne aj na vlastnú výstavu, že má vystavené fotky v Prahe. Aha, no tak bože, no. Tak sa stane, no. No o takýchto som nevravila, skôr o takých pseudofotografov. Ja to len tak akože, vieš, vždycky dosuniem do toho, aby sme mali obidva tie pohľady, vieš. Vieš, sa mi smeje, že som zabudol na výstavu, že som mal fotky v Prahe, vieš, tak som zabudol, že ich tam mám, no. No a teraz si už dávam celkovo pozor na to, keď niekoho nepoznám, tak s ním už ani fotiť nejdem, lebo to vlastne na tú otázku, či TFP má zmysel, čo si hovoril, že nejdeš s novými tvárami. Ja už skoro vôbec nechodím s novými fotografmi, pretože som si zažila veci, ktoré sa mi nepáčili. Nechcem si ich zažiť znovu, takže si dávam už celkovo pozor na to, či ho niekto pozná a či to bude vôbec pre mňa bezpečné.
Alebo si po prípade pýtaš aj recenzie od druhých fotografov, či ho poznajú, alebo a tak Už ďalej. som párkrát písala aj dievčatám, ktoré mali teda na profile, že ahoj, aké s ním máš skúsenosti. No to je isto dobré, no, že spýtať sa niekoho, s kým ale tam fotil. Častokrát sa stávajú zaujímavé veci. Tak povedz náš prípad napríklad. Áno, že sa spýtam jedného dievčaťa, akú má skúsenosť a ono mi povie, že má zlú skúsenosť, pretože mi závidí, že ja mám viac fotiek a nechce, aby som s týmto fotografom išla fotiť aj ja. A potom z toho vznikne veľké nedorozumenie. Toto je náš prípad konkrétne. Áno, ja som sa jedného dievčaťa spýtala, že aké má skúsenosti. No. A povedalo mi, že veľmi zlé, že s ním nemám ísť a že ona by s ním už nikdy v živote nešla. No a ja som zistila teda, že to bolo samozrejme klamstvo, pretože... No, to už na mňa moc ale veľká psychológia. Ale chápem, rozumiem. Medzi sebou veľmi závidia v tomto obore. Aha, ja rozumiem, chápem. A vedia z toho vzniknúť veľké nedorozumenia. Čo sme my v podstate rok boli mimo kontaktu, až teraz sme začali pretože mi jedno dievča na ňo povedalo veľmi škaredé veci a čo to bolo klamstvo. Ty bre, to sa mi našťastie ešte teda nestalo. Teda neviem, možno sa mi to stalo, neviem. Ja som zase taký, že ja keď oslovím nejakú novú tvár alebo niekoho, že s kým chcem fotiť, tak a keď nemá záujem, tak ja už to ako neriešim, že vieš, lebo ako podľa mňa je dosť krásnych ľudí. Ja mám rád krásnu. Ja strašne rád fotím, ja som rád, keď moje fotky sú pekné, ja mám proste rád ženské telo, ale ženské telo ako proste tí krivky, proste ženy majú perfektné krivky na fotenie, hej. Čiže ja mám strašne rád krásno, rád ho fotím, rád sa tomu venujem. Na Slovensku je kopec, proste je dostatok, ale aj v Čechách je dostatok akože ľudí, s ktorými sa dá fotiť, vieš, že ja som není ten štýl, že teraz lebo to potom není o fotke, lebo keď, však už sme to tu párkrát zopakovali, keď proste ti ten človek napíše, teda tá modelka, že viete čo, tak vaša práca je síce dobrá, ale nie som úplne stotožnená napríklad s konceptom alebo s niečím bla bla bla, tak ako moja prvá reakcia isto nie, to je super koncept. Chápeš? Áno, aj dnes som mala zrovna takú konverzáciu, že mi jeden písal, či nechcem fotiť akty, ale komunikoval to veľmi dobre, hej, že rozumne to komunikoval, ja som mu... Bol vychcatý, takzvaný. Nie, ako bol normálny, milý človek, tak som mu aj normálne milo odpovedala, že teda nemám o to záujem, pretože akty nefotím. A on bol úplne s tým v pohode, odpovedal, že dobre, tak mi drží palce a že mám pekné fotky a hotovo. Nikto sa neurazil a tak by to asi malo byť. No. Dobre, ale sa ešte vrátim, skúsme ukončiť teda, alebo dobre, skúsme sa vrátiť ešte k tomu, že teda, čo by si povedal, že na čo sa teda majú dávať tie dievčatá pozor. Takže v prvom rade teda pozrieť si, keď je to nejaký pochybný profil, tak kašľať na to, hej? Áno. Keď je to nejaká dementná komunikácia, hej, ktorá je buď sexuálne narážky, alebo také nejaké divné vyjadrovania sa 30 krát vo vete spomenuté, vyzlečeš sami. Áno. Tak to tiež asi, hej, takže to je tiež asi red flag. Potom sme tam mali čo? Ďalšie? Spýtať sa ostatných dievčat, s ktorými fotili tí fotografovia, hej, že to je tiež ako môže nastať ten prípad, čo si spomínala, ale tak dúfam, že to tam to je ojedinelé a teda neviem, ako baby rozmýšľajú, pardon. Neviem, že ako to, neviem, mi to zaujímavé. Ja by som sa aj vyjadril, ale zdržujem sa teraz, takže by to bolo dosť drsné. A takže to je ďalšia vec a potom sme tam sme vlastne skončili u toho, hej. Potom to portfólio bolo, hej, že pokiaľ nemá vlastne žiadny odkaz na internet, nemá žiadnu vlastnú fotku, nevie sa dopracovať vlastne k nejakej jeho práci, tak takisto red flag, hej. Čo tam ešte také ďalšie? Ešte máš niečo také, že na čo si dávaš pozor, alebo čo by si odporúčila si vyzistiť, alebo... No v tomto už ja ako náhle vidím, že tá konverzácia sa mi nepáči, tak to už nechávam tak a to aj pre ostatné dievčatá je vlastne, že ako náhle už aj v tom momente, keď na teba pôsobí tá konverzácia divno, tak to useknúť. Áno. No a to je rozumné, hej. Stalo sa ti, že komunikácia, všetko bolo v poriadku, prišla si na fotenie a bolo to úplne iný priebeh, ako si očakávala? V tomto prípade, že už osobné stretnutie? Áno, to sa mi stalo vlastne, že konverzácia bola super, mal krásne fotky, tak som sa tešila. Aj som myslela, že budeme možno aj kamaráti, lebo fakt, že dobrá konverzácia bola a hneď na tom fotení hneď som videla, že je taký
trochu uchylácky. A hneď medzi dverami mi teda ponúkal alkohol, potom sa ma tam tak zvláštne dotýkal, keď mi pomaličky posúval veci. Ale ako vyslovene nejakú strašnú skúsenosť, okrem toho jednoho, čo som hovorila, nemám už inú. Však to všetko, čo si povedala, boli strašné skúsenosti, ako z môjho pohľadu. Hej? Okrem henta bola najhoršia. Takéto zle už nemám. Ale berme to, Klaudia, z toho, že toto sú... aj tu sa im nadávať. Toto Sakra zle. Sakra zle skúsenosti. To není niečo, že akože... Hej? Nie, netvárim sa, že je to v pohode, ale... No. Ja viem. Je Ja len to hovorím, že vôbec sa, jak to povedať, vôbec to nemusíš nejako ako keby, vieš, pred nami... Ospravedlňovať. Áno, ja to úplne chápem a som úplne prekvapený, ako mám kopec takýchto ešte, čo mi modelky na foteniach tiež sem tam akože vyprávajú skúsenosti, ale o tom teraz sa baviť nebudeme, lebo zase nechcem tu vsúvať, zase tu budú tvrdiť, že si tu zase vymýšľame, že bla bla. Preto sme ťa pozvali, aby si nám ty o tom porozprával, hej, že tak mne sa ľúbi aj to, ako povedala, že ako sa tomu vyvarovať v podstate, že zazdieľať si polohu s priateľom. No to je super, no. Kľudne s mamou, kľudne aj s kamarátkou, hoci ako povedať, že budeme cca 2 hodiny tam a tam. A vieš, čo je na tom výhodné ešte? Lebo vieš, my už starší fotografovia, vieš, čo ty už geriatrici, my nevieme ovládať telefóny a my nevieme, že GPS sa dá zapnúť a vypnúť. Vieš, to je fakt dobrý nápad. Je to dobré. Napríklad napíše kamarátke za 2 hodiny, keď sa ti neozvem XY razy, je nejaký problém alebo niečo, tak si napíšeš a vybavené. Takže dá sa tomu aj predísť, ale tak keď natrafíš na chuja, tak natrafíš na chuja. No ono je toto vyslovene až nutnosť podľa mňa, keď ide sama mladá baba s jedným starším mužom niekam o samote. Ja som nie starší muž, ja som mladý chalán. To je jedno, aj s mladým je to jedno, len keď idú niekde spolu, to je nutnosť, aby niekto minimálne vedel, že kde je. To je nutné. A to je aj v prípade, aký by to bol chalan. Hoci kto, keď idete fotiť s niekým prvýkrát, idete fotiť nejaký koncept, ktorý je odvážnejší. Ani nemusí byť odvážnejší. Môžete ísť fotiť, poviem random, ja neviem, do lesa. Domákového pola. Hej. Nemáš za čo. Je dobré proste toto spraviť, že niekomu povedať, že kam idem, kde budem, čo tam budem. Lebo fakt, môže to byť nevinné fotenie, ale jedna vec, môže na vás padnúť lietadlo. Presne. Druhá vec, môže sa niečo stať. Môže byť jedna strana úchyl, môže byť druhá strana úchyl. Obidve nemôžu byť, lebo to by sa vynegovalo. Hej, čiže chápete? Toto by som robil akože normálne, že to je úplne jedno, že či idem fotiť odvážnejšie fotky, alebo idem fotiť Mišo, čo sa tam smeješ zas? Michal Ghost, náš moderátor, sa tam len rehne a vôbec to dobre. Nič sa tu smejeme, ako si hovoril o tom negovaní. Však matematika, ne? Však áno, však správne, dobre si to povedal. Keby boli obidvaja uchylovia, tak sa už potom nikto nesťažuje, vieš? Nie, no však to už sú akože, že dneska nefotíme. Ja to ako... Jedno. Dobre, OK, nebudem to rýpať. Dobre, OK. Ja sa tiež pýtam, poznáš aj nejaké iné modelky, ktoré majú takéto horšie alebo zlé skúsenosti? Áno, napríklad aj na tohoto jedného, čo mi teda hneď medzi dverami ponúkal alkohol, mi len tak random napísala jedna baba, že videla som, že si s ním fotila, že aké máš s ním skúsenosti. Tak som jej povedala, nevedela som ešte, prečo sa pýta. A potom mi to došlo, že mi povedala, že no vieš čo, lebo ja s ním mám takéto a písali mi aj iné baby, že s ním majú takéto skúsenosti. Takže oni si to zjavne dovolujú na možno aj všetky baby. Toto je sila, no. Prepáč, hovor. A ako postupovať v takýchto situáciách, ako zo strany modelky, že podľa teba? To je ťažké, pretože keď je baba taká, že vyslovene tie fotky chce, že tam, čo ja viem, došla z úplne ďalekého mesta a teraz si hovorí, že joj, potrebujem tie fotky. Ja by som to odstrihol. No, lebo veľa báb takýchto je. To ti za to tí fotky nestoja. Veľa báb takýchto je. A ja keď som bola menšia, teda mladšia som... mala som 17, bola som decko. Tak som bola taká, že áno, potrebujem fotky, nech sa deje hocičo. No, len teraz už by som to spravila tak, že ako poviem, že idem domov, ak je to zlé. Jasne. Ak by to bolo len tak, že teda mi posúva vlasy, tak mu poviem, že prosím ťa, že nerob to, že nejako je mi to nepríjemné, že viem si to posunúť aj sama. Takže treba najprv komunikovať, a ak je to moc zle, tak idem domov, kašlem na fotky. To treba sekať. Milí priatelia, jedna taká vsúka,
toto bude zasa dvojčasťová časť, teda Dvojčasťová časť. epizóda skladajúca sa z 2 častí. Je zasa všetci tu na mňa klepte, ukazujte. No dobre, tak som sa pomýlil. No. Bože, čo furt ťukáš na hodinky? Však ja viem, pane učiteli, Mišo teraz spomenul, to náš ghost moderátor si po hodine spomenie, že no, bolo by to dobre ukončiť. Ale že, dobre, pokračujeme ďalej. Budú 2 časti a Miško nám k tomu povie svoj point. Nie, ja som to už videl tu na dávno, ale bolo mi blbé ma skakať do debaty, tak som si tu prelistoval zatiaľ sociálne siete, ako si videla. Nechal som vás akože. Nech sa bavíte. Lebo ja si myslím, že toto je téma, ktorá si zaslúži. Nám nejde o to, aby sme mali z toho nejaké, ja neviem, zárobky alebo ja neviem čo. Nám ide, aby sme dostali aspoň medzi nejakých ľudí tieto veci. Takže ja si myslím, že kľudne môžeme pokračovať. Môžeme ja otázku? No, ma teraz napadlo. Keď sme sa bavili o tých fotografov, že sú... Nebolo moje otázky. Oni majú v podstate pocit, že sú vyššie nad modelkami, hej? No. Prečo to tak je? Ja neviem. Čím to tak je, vieš, že fotograf je niečo viac ako modelka? Lebo však môj názor je taký, ako som aj povedal, to je zásluha obidvoch strán, hej? Či to už je TFPčko, či to je platené, to je úplne jedno. Výsledok fotka je podľa mňa 50/50, hej? Tam je to má na to skôr... svoju zásluhu. A kde nastal ten moment u fotografov, niektorých, nehovorím, že všetkých, že sa cíti viac ako modelka? To funguje u všetkých, to nie. Chápeš, aj u mňa to funguje. Ale to je skôr podľa mňa to je skôr založené na niečom inom. Ja myslím, že ja chápem, že ako autorita, hej, že v normálnom zmysle to chápem, ale ja to myslím v tom zmysle, že v tom horšom, že ja som fotograf, že sa bijú do hrude v tom namyslenom slova zmysle. Kamarát som sa úplne stratil. Vieš, čo myslím? Neviem práve, že... Že keď máš zdravý vzťah fotograf, modelka normálne, hej, tak je tam nejak, že ťa vníma ťa modelka ako synergia nejaká viac, proste, hej, že ty máš skúsenosti viac a tak ďalej. Ale ja to hovorím v tom horšom slova zmysle, že kde nastal ten moment, že si úplne povrchná osoba, správa sa k tým babám ako... No ale to je to, že to není... Odpadu to už od začiatku ďalej. Podľa mňa není fotograf, vieš? To sú proste ľudia, ako Michal spomínal, že každý si tu teraz... Lebo dneska tá možnosť kúpenia si fotoaparátu, každý si môže ten foťák ja to viem, ale ako aj Klaudia povedala, že ona bola mladá, s prepáčením sprostá baba, hej, ona tie fotky chcela. A tí chlapi to využívajú. No, však vieš, áno. O to ide. Však to hovorím, ale to je to, že tam hrá veľkú rolu tá autorita, tá psychológia. To, že lebo 40-ročný chlap pôsobí viac tak ako keby, poviem tak sprosto majestátnejšie, zodpovednejšie, má proste tak navrh, hej, nad tou 17-ročnou babou, ktorá skončila ledva strednú školu, hej, alebo ešte jedna v strednej škole, má ideály postavené úplne v oblakoch, hej, keď to tak poviem, blbo. A oni to proste využívajú. Na jednej strane to teda využívajú, ale na druhej strane to je normálna... To je problém, že toto je práve že normálne ako keby taká prírodná psychológia, že to nie je niečo, čo by si vymysleli ľudia. Ale nehovorím o tom zdravom. Ale to zneužívajú, to je ten problém. No ale problém je, že tí fotografi to zneužívajú. No tam to hrá rolu to, že keď to je z modelky cítiť, že sa možno trochu bojí, alebo že vyslovene je tam len preto, že chce tie fotky a keď je to z nej cítiť. Keď dievča má trochu hrdosť, a je taká, že je z nej cítiť, že vie povedať nie, tak vtedy si ten fotograf až toľko nedovoluje, lebo to vie vycítiť. Ja hovorím aj o tom fotografovi, čo sme sa mi súkromne bavili, že aj tam mal syna, alebo niečo, čo si spomenula? Nie. Že malého syna? Nie. Šepka, to je tak počuť. Že má malého syna normálne a mal narážky na teba, na fotení? To neviem. Nemá. Či to som sa bavil s inou. Asi s inou. Ty už do vás domotané. Počkaj, môžeš mať deti a môžeš byť úchyl zároveň, to sa nevylučuje. Ja som sa bavil s modelkou, že mal syna v druhej izbe, hej, a mal narážky. To sa tiež nevylučuje. Môžeš mať deti v druhej izbe a môžeš byť úchyl zároveň. Chápem, ale tá pointa, vieš, že si zoberie vlastne malé dieťa. No tak ale pointa je tá, že je to proste retardovaný chuj. 2K, 2O a Tčko na konci, nie? Môžem teda povedať. Väčšinou sa vylučuje to, že máš manželku v druhej izbe a si úchyl na modelku, tak vtedy áno, vtedy sa to viac menej vylučuje. Ja si myslím, že celé gro tej debaty je v tom, že proste keď si fotograf, tak sa niečo takéto nestane. Keď si niekto, komu nejde o fotky, tak samozrejme, že tam s tým treba, tak ide asi o niečo iné.
Ale toto je dobré, čo povedala Klaudia, treba to rozlišovať, treba si to hneď na začiatku uvedomiť, lebo potom nastávajú tie problémy, treba to hneď na začiatku utnúť proste. No a čo, nech je v TFP, alebo ja neviem, v jakej idiotskej skupine, to je jedno, je tam aj 30,000 fotografov, proste, ale keď tých 30,000 fotografov, keď z nich je 100 normálnych, tak proste tak kašľať na to. Kašľať na takú, lebo jak Klaudia hovorila, Klaudia začala fotiť preto, lebo chcela mať proste content na sociálne siete, chcela mať dobré fotky, išlo tam, vedela, čo chce, hej. Takisto fotograf. Fotograf ide do toho preto, aby si vytvoril portfólio, aby si nafotil koncepty, ktoré napríklad si normálne nemá čas nafotiť, hej. A kde tam vidíš, kde tu som spomínal nejak sexuálne, ja viem čo. Vieš, chápeš? Nikde, chápem. Hej, rozumieš? Chápeš, Klaudia. Vieš. Ja viem, ale preto hovorím, že to sú kristanení fotografovia. Voľni to zo seba. Ja normálne čakám, keď to povieš. Dávaj. Aj keď sme na YouTube, to je jedno. Jedno slovo, ideš. Nie, no proste nie. Sú to tuťulum. Sú proste. Takže ja to úplne chápem. Preto som rád, že tu je Klaudia. Preto som rád, že povedala to, čo nám povedala. Som rád, že sa o tom bavíme. Dúfam, že to všetci vidia, píšte do komentárov, hej. Že pošlite to všade sa dá. Lebo vieš, mne to vadí aj, ja si troška prihrajem polievočku teraz, lebo aj nám profikom to potom kazí meno. Vieš, to je pravda. Dobre, ja nemám problém zaplatiť si modelku, ale ja napríklad dosť často, veľakrát sa mi stáva, že tie najlepšie fotky, ktoré spravím, tak robím s ľuďmi, ktorí nie sú modely. Mm-hmm. Vieš, a ja mám potom problém hľadať tých ľudí, pretože zastáva to, čo si nám tu dneska povedala a čo není ojedinený prípad, hej. A ja, chvála Bohu, natrafím na tých ľudí, že mám už za sebou nejaké fotky, hej, čiže pozrú si moje portfólio, pozrú si moje bla bla bla, hej, vidia tam, dobre, tuto má čo si odfotiť, OK. Ľúbi sa mi to? Nie, že je tam čo zjeť, že ja taký ten úplne veľký problém nemám, ale už len ten pocit, že kde si idem Krista v autobuse alebo kde, alebo náhodou zistia, že som fotograf a pozerajú sa na mňa, jak keby som tí kokšo tam s tými modelkami, neviem čo, piekol štrudlu. Hej, chápeš? Inak takáto otázka aj fotografom veľa, s ktorými som fotila, aj mne veľakrát prišla, že vy tam ako spolu aj spávate. Hej, toto si myslia všetci. Povedz. To si myslia všetci. Hej, a to, že ja mám ako tak, že pekné fotky na Instagrame, pekné tak fotky máš, všetci si myslia, že ja spávam s tými fotografmi za to. To isté je opačne zase. Ja sa a ako to riešiť, alebo však vieš, že... No ja už to ani nevysvetľujem, už je mi to vtipné, pretože teda buď si myslia, že za to dostávam horibilné peniaze, z toho sú všetci šokovaní, že poviem, že to robím pre radosť. A tak potom, keď poviem, že to robím pre radosť, tak si myslia, že s nimi automaticky musím spávať. Áno. Toto je tá retardovaná vnímanie Slovenska, no na Slovensku proste Slovač proste úplne... A poviem to, sú to proste... No to isté majú fotografii. Tiež, áno, oni si to všetci povie, ako známi kamaráti, väčšinou chlapi. Ale je to horšie pre babu, chápeš? Jasné, ale aj pre toho chlapa to je ako keby v podstate urážka, keď je normálny fotograf, hej, že ty koľko tam poznáš, že neviem aké jebačky, poviem to na rovinu, vieš, že proste hovorovo. A koľko si sa s nimi vyspal, neviem čo, kúkam, že vážne? Vieš, mňa to vždycky sere z toho dôvodu, čo som ti aj spomínal, keď sme boli vtedy pri aute, čo sme fajčili. Mňa to sere, Klaudia, z toho dôvodu, že ja mám roky dlhoročných kamarádov, hej, a proste mňa samotného uráža, keď oni, čo ma poznajú 20 rokov, 30, hej, a oni sa ťa pýtajú, čo, a aj si nejakú klofol? Vieš, tam, vieš proste, že to bereš ako urážku v podstate ty. No, ako človek, ktorý ma pozná 20 rokov, môže dehonestovať moju robotu. Hej, to je... Vieš? Takisto to máte aj vy. Takisto, vieš, keď o tebe niekto tvrdí, tak potom tvrdí o tom, že modeling, alebo to, že ty fotíš, hej, tak je niečo, čo ako, vieš, takisto vlastne uráža. Áno, určite a zo mňa si robia srandu aj kvôli tomu. Veľa ľudí ma kvôli tomu ani nerešpektuje, alebo čo ja viem. Mám teraz fotku na Instagrame, kde nemám podprsenku, ale takto si zakrývam prsia, že to už je ako hotovo, že už som teda strašná žena.
a nezaslúžim si ani nič. Sexuálny delikvenci normálne. Hej, a robia si teda zo mňa srandu aj v tomto zmysle, že isto musím s nimi spávať a vytreme isto im neviem zrak, čo. počkaj, tuto náš portrét, čo sme dneska fotili, odpadnú všetci, konec sveta. My to sme vám nepovedali, bože, pardon, ja sa... Nemôžeš hovoriť. Pretačam? Nie, poviem to. A povedz. Aby vedeli, o čo ide, keď už som to spomenul. Sorry, prepáč, že som to spomenul, ja som to neuvedomil. My totiž to každého hostia, ktorý ku nám príde do podcastu, tak sme sa rozhodli, že každému hostovi spravíme peknú portrétnu fotografiu, aby ste teda videli, ako aj ten host vypadá, akože tak nie akože vo videu, ale ako vyzerá na fotke a aby ste videli, že sme veľmi šikovní ako fotografovia. Aj Michal, lebo Michal to dneska cvakol. Tomuto som sa chcel ešte pozastaviť. Vnímanie nahoty a sexuality pri fotení. To som sa ťa chcel spýtať, lebo ako, my sme to v globále prebrali, ako dosť sme sa o tom bavili, si myslím, ale že ako to ty vnímaš, ty ako osoba, keď ideš fotiť a ideš fotiť takéto, lebo viem, že však, neviem, ako teraz nebudem tu frajeriť, že viem, že Klaudia fotila hore bez. Ale tu ide o to, ako fotí, hej, ide o to, že napríklad, hej, ide o to, že sú to vkusné fotky, sú to pekné fotky, sú to zaujímavé fotografie, ale že ako sa ty k tomu ako sama staviaš? Že... Na to si treba zvyknúť, pretože keď s tým dievča ešte len začína, že ju to prvýkrát teda fotograf poprosí, že či by si nevedela dať dole, čo ja viem, podprsenku, a že zakrie sa rukami, že nič nebude vidno. A keď je to fotograf, pri ktorom si je istá, tak je schopná s tým začať a vidí ten výsledok, že je to v pohode, je to pekné a vkusné, nevyzerá to lacne. Tak ja som s tým nejako už v pohode. Zo začiatku som tiež bola taká vystresovaná, uznávam. A teraz dávam si teda vždy veľký pozor na to, aby ma fotograf nevidel, že vždycky sa zakrývam aj teda pred ním. Ale to je celkom komplikované. Je, ale ja osobne som taká, že nepreferujem to, aby videl. Ale úplne to chápem, keď niektoré dievčatá chodia akože pred fotografmi bez podprsenky, pretože sú normálni ľudia, aj fotograf, aj to dievča a berú to tak, že ako som zo srandy povedala, že ako u doktora, že je to úplne jedno. Je to úplne jedno, pretože nefotím preto, že ťa vidím nahú, ale preto, že ma zaujíma tá fotografia a ten výsledok a nie je to vkusné. Takže keď sa stretnú normálni ľudia, je to úplne jedno a je to úplne v poriadku. A ja to teda vnímam tak, lebo nie, že by som to nejako preferovala bez podprsenky fotiť, tiež stále mi to nie je úplne komfortné, ale keď vidím, že tá fotka si to ako keby pýta, že bude to tam tak pekné, tak som s tým naozaj v poriadku. To je super, hej. To je dobrý prístup. Hej. To schvaľujem, to si myslím, že si aj pekne vlastne vysvetlila. Takže chceš sa niečo pýtať, Robko, Miško? Ešte tu máme 2 body, ktoré by som rád prebral. V podstate on si to súhlasí, pokiaľ to sedí konceptuálne a modelka je s tým úplne, že pohode. Tak, že prečo nie, pokiaľ s tým súhlasí a... A čo Klaudiu baví najvyššie fotiť? Najviac ma momentálne baví fotiť na film. Na film? Áno, má to taký dobrý vibe, podľa mňa. Áno, to sú také... To ma veľmi chytilo a áno, je to super. Hej. A čo sa týka štýlu, máš, alebo teda čo viac preferuješ? Čisto len portréty, alebo si aj za nejaké dynamické, alebo proste nejaké umelecké veci? Čo ty ako sama by si najradšej ešte rada nafotila? Úplne najviac moja srdcovka je takéto filmové vintage looking fotky. Aha, jasne. Taká tá rusko-nemecká škola. Zazrnené. Také aj retro oblečenie trošku, akože sexy, ale retro. Je to ti pošlem potom pár profilov, ktoré si pozri. A ja mám takých veľa popozeraných, veľmi ma to akože až fascinuje. Je to pekné. Tak to je super. Ano, Miško? Ja by som chcel poznamenať ešte k tomu, čo ste sa rozprávali ohľadne toho fotenia hore bez a dole bez a všetky tieto veci. Tak ja napríklad osobne som nikdy nešiel do tohto fotenia účelovo. Hej. A keď sa to vyvrbilo nejakým spôsobom, že neúčelovo, že sme nikdy som nešiel fotiť, že idem vyslovene fotiť akty.
Alebo niečo podobné, hej, že ak niečo z toho vzniklo, tak to vzniklo počas toho, že to bolo fotenie vyslovene, že len glamour, že to malo byť treba zahalené, hej, nejakým spôsobom a počase prišlo do toho, že dobré, že ak ti to nevadí, dám si dole pod prsenku, môžeme s tým odfotiť. Ja že okej, hej, že proste... Ja si dám normálne dole pod prsenku. Ja viem, Šani, ja viem, že ty si s tým nikdy nemal problém. Že ako náhle ja necítim tam... to správne prostredie, že niekomu je to nepríjemné, či mne, alebo tej modelke, že to nie je úplne OK pre jedného, pre druhého, tak ani to nenavrhujem, ani nič podobné, lebo necítil by som sa pri tom dobre, komfortne, asi by som už s tým človekom viac nechcel fotiť. Práve, že v minulosti sa mi stalo, že mal som, lebo ja momentálne glamour ani ak nič podobné také nefotím, kedy som to fotieval a mal som tam platené zákazky a sama klientka prišla na glamourové fotenie a skončilo to tak, že bola úplne nahá z toho, že aj ona chcela. Že to ona navrhla a ja som povedal, že OK, môžeme. Jasné, no. Ináč toto je ináč paradox, že keď si zoberieš tak tej TFP skupine, ono to vyzerá, keby sme hejtovali nejakú určitú skupinu. Ja to myslím ako na všetky také tie skupiny, všetko, ja budem proste hovoriť TFP skupina, alebo ako smola, že sa tak jedna volá, no tak bohužiaľ, ja to ako myslím všeobecnosti. Tak to je taká tá irónia, že vlastne, ja som to niekde raz spomínal, že vlastne oni tam fotografovia chcú fotiť akty TFP. Hej? Keď akt máš, to je najťažší štýl fotografie. Ako ja fotím akty, ale v živote ma nenapadlo, aby som oslovoval na fotenie aktov človeka zadarmo. Už len z toho dôvodu, že ty potrebuješ... Akt sa strašne ťažko fotí. Hej? Na to, aby si dobre odfotil akt, potrebuješ fotiť s človekom, ktorý je na to zvyknutý a ktorý s tým má skúsenosť. A nikto, kto s niečím takýmto má skúsenosť, tak ti nebude fotiť takéto veci TFP. A ja neviem, prečo majú fotografovia problém toto pochopiť. Hej? Niektorí fotografovia nevedia ani, čo akt znamená. Áno, však jasné. Tak lebo všetci len dúfajú, že uvidia to dievča nahé. Tejto skupinách im ide len o to. A potom sa potrebuješ na tie fotky a tie fotky sú doslova vulgárnym štýlom nafotené. Veď. A pritom definícia aktu máš čo? Umelecky zachytiť proste ženské, mužské telo, nahé, všeobecne. A tam je viac ako tých parametrov. Jasné, ale nemôže to v tebe budovať nič sexuálne. Žiaden sexuálny Dobrý podtón. akt by mal byť taký, ktorý by v tebe nevyvolával žiadny sexuálny podtón. Čisto umelecky zamerané. Tak, A áno. to veľa ľudí nevie ani túto definíciu. A to je veľmi ťažké nafotiť. A svetlo hlavne. Čiže ako keď Roba odfotíš za tých 30 € v tých trénkach. No, Tiež to v tebe nič to je brutálne umelecký akt. Len to už tebe zbudzuje úplne opak. Nie, Robo, dobrý si. To už máme nachystané, počkaj. Nie, no je to, lebo vieš, ale ide o tú iróniu, ide ten paradox proste, ktorý tam ako... Ale sa stretávame s tým, že niekto nazve nejakú fotku glamúrom. Ja sa Klaudia fotila si niekedy už akt? Nie, ani nechcem. Určite nechcem, aby také fotky mňa boli na internete. To nie, teraz ani o to nejde proste. Ale či si nechceš, vôbec, určite jasné, nie. Jasné. Ale viackrát sa mi stalo, že mi teda niekto napísal s tým, či nechcem fotiť akt, možno aj za peniaze a tak teda vždy som odmietla, ale som si zo srandy otvorila to portfólio. Ako ste hovorili obidvaja, že to nemôže teda vzbudzovať nič. To nemalo byť. To bolo tak strašne nechutné, že tí fotografovia niektorí absolútne nevedia, ani štipku nemajú toho, že by štipku nejakého vkusu v tomto, že by to vedeli odfotiť. Vyslovene to vidno, že to robia len preto, aby videli tú ženu nahú. Čo sa týka tých aktov, aspoň podľa mňa, však my ideme teraz fotiť najbližšie, v oktobri, tak už len skrz tú komunikáciu aktového fotenia je raz toľko, normálne, čo sa týka komunikácie okolo toho veci, vysvetľovania, čo sa týka konceptu a tak ďalej, všeobecne. Je toho viac a je to náročnejšie fotenie. A niektorí v fotografii nevedia ani, čo je definícia akt, ani čo je glamour, lebo niekto tam dá fotku, tak áno, ale zasa toto glamour a proste to od glamouru ani má strašne ďaleko. Tu na robo sa musíme troška sa musím zastať fotografov, hej? Lebo my sa bavíme teraz o TFP a my predpokladáme, ale
tá definícia TFP je, že je nejaké niečo, čo ti ako keby zabraňuje fotiť za peniaze. Hej? Čiže bude to, že sa učíš, čiže že si nový fotograf. Hej? Prvá možnosť. Druhá možnosť je, že chceš fotiť niečo, k čomu sa normálne nedostaneš. Napríklad, že ja neviem, si svadobný fotograf, ktorý proste celý rok fotí proste nevesty vonom, hej? Tak raz za rok si chceš proste nafotiť aj niečo normálne, tak chceš si nafotiť úplne obyčajný posratý portrét niekde v červených makoch, ak si spomínal, hej. Tak nebudeš oné, tak skúsiš nájsť nejakú hociakú babu, lebo nechceš za to zase platiť nieko, vieš, blablabla. Vieš, že my tam ako to TFP, ja to teda beriem, že to TFP by mali byť fotografovia, ktorí možno, neviem, začínajú s fotkou, alebo ja to chápem, ja len hovorím na to... Preto hovorím, že akt fotiť ako TFP je úplná chobotina. No. O tom hovorím, že TFP v makoch a neviem, v slnečnica a títo v kukurici a fotenia, akože však foťte si, OK, je to dobré, však skúsenosti treba. Počkaj, Miško, chce... Nie, len že akt v makoch by bol náhodou super. Však bol, ale s modelkami, ktoré majú s tým skúsenosti a ktoré sa venujú. Nie, že oslovíš modelku ako Klaudiu, ktorá sa vyjadrila, že vôbec nemá k tomu žiaden vzťah ani nič. Ale ja som ako neosloval, bo ja som sa len spýtal. Že všeobecne, vieš, že proste ona ti povie, nie, nemám k tomu vzťah a pomaly ju ide ešte prehovárať, že však ty sa mi hodíš a neviem čo a chápeš. To vôbec. Keď chceš fotiť akt, tak si zaplat normálnu modelku, bodka. Čakaj. Tak to je. Ja tu mám ešte 2 body, čo by som rád prebehol. My sme sa k ním nedostali. Poď na ne. Takže prvý ešte ten, ja sa chcem aj, hlavne to je, Klaudia, na teba otázka, lebo ty si to už troška načrtla. Ako by to podľa teba malo byť pri takomto rozdeľovaní, v rozdeľovaní si nákladu, alebo jak to nazvať. Zjednodušene, hej, ideme niekde fotiť, hej, fotograf ťa, už ste sa dohodli, hej, už máte proste vymyslené, že sa pôjde fotiť, ja neviem, na nejakú lokalitu, teraz fotograf je z Prešova, ty si z Trenčína, hej, fotí sa, poviem príklad, v Prešove, hej, čiže ty pôjdeš za fotografom, on si vymyslí, alebo teda koncept je, že máš mať, neviem, biele šaty, tak ty nemáš biele šaty, tak si kúpiš biele šaty, hej. A teraz ako by to malo byť, chcem to počuť od teba, že aký ty máš na to názor a každý z nás by mohol teda potom povedať názor, že ako by to malo podľa teba byť v rámci dielby tej, jak to nazvať, nákladov, alebo takého toho ohodnotenia. No, aby nikto nebol na tom strátový v podstate. No. Tak, lebo ja poviem hneď prvý, aby som len bol už mimo, lebo ja by som sa zasa rozkecal. No. Ja som sa rozkecal a chcem, aby ste vyprávali vy. U mňa je to také, že ja pri TFPčku ako vždy minimálne cestovné náklady preplácam babám, aj keď to je TFP, lebo podľa mňa akože zadarmo znamená teda TFP, není to, že pricestuješ z Košic sem, hej, čo ťa vidia, ja neviem, keď ideš vlakom, neviem, koľko stojí vlak teraz, ale isto ťa to vidie nejaké 30-50 eur, hej. Čiže minimálne cestu vždycky preplácam, alebo normálne osobne chodím, že odvezem tú modelku, hej, že keď není desítý kokšo ako z druhej strany Európy, hej, tak už zavezem 100-200 kilometrov, keď to je také, tak zavezem, hej. Čiže ja som vždycky toho názoru, že toto sú veci, ktoré by mal hľadiť fotograf, hej, ako je cestovné náklady, nejaké kostýmy alebo niečo, hej, že baba si kúpi šaty. Dobre, to by som povedal, že pol na pol. Pokiaľ tá holka si ich chce nechať, tak teda nech si ich kúpi sama, hej, to by malo byť ako normálne, ale pokiaľ sú to šaty, ktoré sa využijú na fotení a sú to nejaké extravagantné kúsky alebo niečo, čo už nepoužiješ, tak zase si myslím, že by to malo byť na úkor fotografa, hej. Ale zasa naopak, čo sa týka nejakých šminie, nie, to bolo zle povedané, make-upu, hej, a takýchto vecí, tam si myslím, že pri tom TFP bolo dobre, keby si to modelka zabezpečila, hej, lebo samostatná vizážistka stojí celku, akože nie je to lacná vec. Čiže akože takto nejako to povedať. Takže toto je taká moja predstava, že ja vždycky akože čo sa dá a čo si myslím, že je normálne, tak sa snažím uľahčiť tým babám, ale samotné to fotenie neplatím. Hej? Že samotný ten čas, čo tam strávia pri tom fotení, neplatím pri TFP. Hej, klienti moji. Hej, nie, že teraz mi budete vypísať, že fotím zadarmo, že iba cestu mi plné. Hej, toď. Hej, takže tak, keby náhodou ma niekto pozera.
Takže to je z mojej strany. Klaudia? Tak ja, čo mám skúsenosti, ja mám vďaka Bohu vlaky zadarmo ako študent, takže aspoň tak, ale ešte nikdy mi fotograf nenavrhol, že by mi preplatil cestu. Počkaj, to nikdy? Nikdy mi to nenavrhol, mne je trochu hlúpe to pýtať. Prečo? Ale to je to najmenej, čo by to je taká tá samozrejmosť. Alebo ťa aspoň odviesť. A vieš? to uznávam, že v tomto som taká ešte, neviem, že sa hanbím opýtať, či by mi mohol preplatiť cestu. Ale tak, keďže mám vlaky zadarmo, je to v pohode. Ale keby mám tie vlaky platiť... Keby si išla do nejakej hornej, dolnej... No to zase ja ani nechodím. Ako náhle mi je to nejak ďaleko, tak poviem, že nejdem. Ako už som mala ponuky aj z východu, som povedala, že je to proste ďaleko. No ale aj sa mi veľakrát stalo, že mi teda nadiktovali takéto oblečenie si kúp, lebo som ho teda nemala doma. A kúpila som, na fotení sa to oblečenie fakt, že kvalitne zašpinilo, alebo zničilo, roztrhalo a tak. A nikdy som to nemala preplatené. Tak a hlavne, keď to povie ten fotograf, že toto si kúp, tak vtedy by to mal preplatiť. No, keď to je jeho predstava a je to jeho koncept a on to tam potrebuje, tak áno. Áno, ak si to samozrejme vymyslí baba, že aha, toto je pekné, to si kúpim na fotení, tak nech si to platí sama určite. No. Alebo je to o dohode, že ty dáš polku, on dá polku, teda skrz toho, že to ty následne neháš a použije sa to primárne na to fotenie, ale absolútne nie, aby si babi platili všetko. Ale napríklad ja som sa už celkom skamarátila s viacerými takýmito TFP fotografmi, že aj ja im môžem napísať, že či nechcú fotiť, že, že už nečakám len na to, či sa ozvú oni mne, ale môžem napísať aj ja im a vtedy by som určite neprosila o to, aby mi preplácali tú cestu. No mňa aj keď napíšeš, tak ja ti ju aj tak preplatím. Ja príjem pre teba do Trenčína na auto. Akože to si vážim, ale ja by som nemala na to odvahu sa to spýtať a teda vlastne asi by som sa mala napraviť v tomto, že keď fotograf volá mňa, že by som mala poprosiť o to preplatenie. Nie poprosiť, to je normálna vec. To je normálna vec, lebo v podstate je to fotenie zadarmo a ako náhle ty minieš nejakú sumu, aj keby to bolo 4-5 eur, hej, ale minieš tú sumu, takže to zadarmo není, lebo ty si stratová, to je celá. Aj to, že ešte jedlo na celý ten deň si musím kúpiť, no nakoniec som ja väčšinou v strate. Ako je pravda, zase, aby sme neboli úplne takí, že zlí na fotografov, samozrejme fotograf tým má furt tam skáče to slovíčko, strašne veľa roboty, hej, pokiaľ to je dobrý fotograf a je to človek, ktorý naozaj sa venuje fotografii, tak ako, ale zase neberie to z toho hľadiska, že by to bolo niečo, čo by nechcel spraviť. Hej? Ako sme sa bavili o tom, že ti pol roka napríklad nedal niekto fotky alebo tak. Čiže ja len tak, že niekedy že aj ten fotograf to investuje strašne veľa času, lebo to samotné fotenie je niekedy len také, ako poviem príklad 20-30% tej celkovej roboty, hej? Že z toho. Ale to není nič na to, čo si povedal. To je úplne chápem, správne. Ale v mojich skúsenostiach je to niekedy už aj 100%, pretože jasné, chápem. mi už ani nechcú poslať tie fotky. Viem, len hovorím, no to ako, čo sa týka času, že pol roka to je kravina, to je nonsens, to je blbosť. Niekedy som tie fotky nedostala ani nikdy. Ako, no to už je blbosť, úplná. Ako ja niekedy, tiež sa mi stalo, že niekedy napríklad, že bol aj prípad, kedy som pol roka odozdával fotky, ale to bolo z nejakého dôvodu. Že tam od začiatku sa vedelo, že, lebo nafotiť je jedna vec, ale potom tie fotky sprocesovať napríklad nemôžeš hneď, vieš, že ja som mal vtedy, to bolo také dávnejšie fotenie, možno aj pár rokov dozadu, že človek, ktorý chcel so mnou strašne moc fotiť, tak povedal, že vtedy a vtedy príde a že by bol rád, keď sme nafotili. Ja hovorím, dobre, ale ja mám v tomto mesiaci iba tento deň, ako si viem spraviť voľno, a čiže sa to dalo iba nafotiť. A potom som mal ďalšie 3 mesiace, ja som bol out. Vieš, že lebo to sú není veci, ktoré mám zaplatené, čiže ja to musím robiť vo svojom voľnom čase. Tak od teba to živí, to je úplne. Áno, mňa to živí, jasné, chápem, ale zasa neospravedlňujem ma to tiež. Hej. Ale vždycky som to minimálne vedel takto odkomunikovať a vedel som to vysvetliť. Prepáč, Klaudia, že som ti do toho skočil, len som to chcel takto... Plus, keď fotíš niečo takto, že v odzvukách na silu, tak treba... To nebolo na silu. Nie, že na silu, ale že proste, že si našiel čas práve... No to bolo, že bol čas len na to fotenie. No, tak aj tie fotky nehať, treba chvíľu dozrieť, je dobrá vec celkovo. Akože ak tomu môžem veľakrát na tom fotení, to dievča aj dosť trpí. Neberte to tak doslovne, jak to hovorím, ale Nie, napríklad som fakt teraz fotila, že v močiari, v blate, hej, kde som si musela kúpiť oblečenie, ktoré skončilo celé od blata, ktoré nejde vyprať, takže ak niekto máte nejaký hack na to, jak vyprať blato, budem rada.
A áno, a to Kúpiť som nové? zase prerobila kompletne na tom oblečení. Celá som bola doštípaná od komárov a fakt som trpela, hej. Toto ja to nezľahčujem. Ja len viem, Takže že- koľko razy je je to- tá práca modelky Áno. fakt, že dosť ale percent na zasa to. ty na sebe pracuješ aj celý rok, vieš, že ty proste chodíš, baby modelky chodia do posilky, chodia behať, cvičia, starajú sa o seba, make-up, proste rôzne ty, ja neviem, vieš, musíš sa starať o tú pleť, vieš, no čo ja sa ráno zobudím a častokrát Ideš sa tak. ani neumiem, hej, idem rovno do kuchyne, vieš, a však som pekný. Tak podľa mňa v takýchto situáciách by to malo fungovať aj tak, že keď fotograf vie, ako hovoril, že máš všetko od blata, že on vie, že v podstate to tak bude, lebo chce fotiť No to má vedieť taký dopredu, však koncept, to je samozrejme. tak to už je potom na človeku, či navrhne, že dobre, zničila si to, koľko to stalo. Vieš čo, on sa ma zaplatím ti ešte to. aj spýtal, že a prosím ťa, koľko to stalo? Ja som povedala, že 8 eur a on, že OK, hotovo, koniec konverzácie, nepreplatil. Tu máš, 8 eur. ja nepoviem, keby, no, Nie, však nebol to Mailand, OK, No a čo? nezvojnoval ma to. No a čo? Ale práve, Na čo sa to práve pýtal? počujem, práve by bol taký väčší z neho ten grant, keby tak dal ti tých 10 eur rovno do ruky. Áno. Však ani 10 eur má stoja dva vlečky cigariet a ostane mi 40 centov. Hej. Za chvíľu ani to nie. Dobre, Miško, povedz ešte ty a ukončili by sme to dneska. Ja to mám, čo sa týka tohto, tak ako osobne, ako hovorím, TFPčka, ja už ani TFPčka nefotím, hej, ja som takéto veci prestal fotiť úplne, lebo tiež mám veľmi veľa Tak povedz len tej z svojej pohľadu, že práce, ako by to malo byť podľa ale teba. mal som skúsenosť, kedy som sa dohadoval s Kačenkou, jednou českou OF modelkou, ktorá je úplne super, poznáme sa osobne z festivalu, stretli sme sa, super baba, máme sa radi, sme priatelia. A s ňou som sa dohadoval na fotení, ktoré sa nikdy neuskutočnilo, ale boli sme dohodnutí štýlom, že ona tým, že je z Prahy, ja som z Trenčína, hej, tak sme boli dohodnutí, že aby to bolo proste, že dobre pre obidve strany, dohodli sme sa tak, že jedno fotenie spravíme v Trenčine, príde ona, a druhé fotenie spravíme v Prahe a prídem ja. Že si spravíme dve fotenia, že obidva budeme radi, lebo za každým ešte, že si proste kľudne ukážeme mesto alebo niečo. Vieš, že budeme mať ako, aj taký deň ako, Jasné, ako pre seba priatelia taký, áno. a že proste spravíme si fotenia, tým pádom každý je na rovnakých kvázi nákladov a je to Hej, no a je to TFPčko, hej. ako tých možností je veľa, no, Alebo sa samozrejme. stretnú na polceste niekde. Keď to je, že Tak ale zase, keď máš nejaké koncepčné fotenie, tak zháňaj lokalitu No však, niekde v strede cesty medzi Košicami a Trenčínom. Ty však sa dá sa. Však dá sa, nie? Jasné, dá sa, no venuješ tomu mesiac, budeš Google Earth, kde je nejaký hrad, počkaj, tuto, z Rucanina. Ako toto zase, vieš, keď Chápeš. máš nejakú lokalitu, ja viem, prepáč, robím si srandu, no však keby som aj poznal. Dobre, priatelia, ja by som to dneska uzavrel, lebo už ťaháme už dosť. Už to až ale dobre to bude. Posledná vec podľa mňa, ktorá by mala ešte nastať, je, aby Klaudia zhodnotila dnešný čo sme? Podcast, ja furt streame, že Stream. by to na mozog. Klaudia, povedz, aký máš z toho pocit z tohto dnešného dňa, či sa ti tu páčilo, či očakávania boli splnené. Kľudne aj keď sa ti niečo nepáčilo, povedz mi, my sa neurazíme, my sa nenahneváme. Myslím si, že nad moje očakávania, lebo som sa sem veľmi tešila, ale nevedela som úplne, že čo mám čakať, lebo som veľký nováčik v tomto. A bolo to v pohode? Bolo to super. My sme Super. tiež nováčici. A som rada, že som sa konečne mohla aj niekde vyjadriť, lebo som to stále mala len v mojom mozgu. Tak som rada, že som to povedala. No a ja budem ináč rád, keď si ťa niekedy pozveme. Určite podľa mňa bude priestor. A ja budem A rada. Robko, hovor. Ty si tam... Že toto si potreboval počuť? Čo? Že som rada. Áno, ďakujem. Ale to som myslela si robím úprimne. srandu. Nie, ja hovorím, že ja som rád, že No však jasné. sa takto vyjadrila Klaudia. Som rád, čo nám tu vôbec všetko porozprávala. No. A vy všetci, čo sa tam teraz pozeráte na nás, hej, tak to musíte toto zdieľať. A nie preto, aby z nás niečo, neviem čo, ale aby toto všetci videli a vedeli, ako to funguje v tom úžasnom TFP. Ja som sa povedať, že biznis, ale to vlastne nie je biznis. To je v TFP svete, komunite. Alebo tak. Dobre, čaute, majte sa, ahoj, končíme. Čaute. Čaute.